závisí od toho, čo ľudia hľadajú, keby ich si chceli vypočuť niečo, čo je možno, že ono to nie je typický jazzové CDčko, to sú v podstate kompozície, kde som dala priestor k improvizáciám, ale myslím si, že keby si človek chcel vypočuť niečo, ako sme už spomenali, zvukomalebné, možno trošku netradičné v zmysle slova, obsadenia alebo aj atmosféry, tak by som možno doporučila. Sú to moje kompozície z posledného obdobia. Povedzme kompozície aranžmany, lebo naozaj to Hot Cold, to je už dosť staršia. Len som ju proste len mala v šuflíku. A toto je moja vizitka za posledné 2 roky, som povedala. Ja som chcela hlavne zachytiť tú postatu tej elektriny. Vieš, to je všetko. Ja som ten samotný výbuch nechcela, ale proste, že vlastne aj ten nástroj, že na všetko potrebujem tú elektrínu a hlavne ten nástroj malátka, že vlastne aj tie zvuky, čo sú tam, tak som to nazvala electricity proste, no. Elektrické mesto, city, elektrína, tak. Neviem o tom, že by niekto si povedal, že chce album, tak zložím 12 skladieb. Ja som mala už niektoré skladby hotové dávnejšie, ale nevydané. A niektoré som, hlavne tak tú electricity a to intro, to som zložila vlastne kvôli albumu a to prišlo tiež tak samo, že som si cvičila na maletka, takže jej, tak to je nejaký motív, nejaká melódia, tak vznikla skladba, hej. To je špecifické, že vlastne som nepoužila akustický nástroj vôbec, ani vibrafón, ani marimbu. Všetko ide cez maletka, a používala som rôzne zvuky, mbiru, hlavne na to electricity, to také africké, všelijaké také. Používala som Fender Rhodes, to sa mi hrozne páči, na tom blues. Užívala som gitaru elektrickú na Game Over. Intro k Electricity som používala, tože to boli nejaké sláky. Spev je tiež niečo také vnútorné z človeka, hej. Že to nie je nástroj, ktorý vyjadruje teba, ale je to osobnejšie. A je to iné, keď tam máš tie hlasy ako nástroje. No a ja som chcela dievčenskú kapelu. Poprvé som si to chcela vyskúšať a po druhé to boli super hudobničky a bola to perfektná atmosféra. Proste videla som tam trošku aj tie rozdiely, že nechcem nejak akože niekomu kriudiť alebo čo, ale myslím si, že to bola dobrá skúsenosť. Hej, takže na bicie Jess Robertson, na bas-gitáru Christine Moat, na gitaru Amanda Andrews, na trúbke Greg Hopkins, spev Peter Lipa, gitara Pavel Bereza a Alex Pinter. A ja na maletkate. Nemôžeš od nikoho chcieť niečo, čo on nemá. A zároveň som chcela, aby každý do toho vložil kus seba. Vieš? Preto som oslovila aj pana Lipu, preto som oslovila Grega Hopkinsa, to nebolo proste náhodné. Aj Paolo, aj Alex. Cítim sa, že mám aj to šťastie, že som to proste mohla svoje skladby, že som našla ľudí, ktorí majú radi moje skladby, že sme to dokázali nahrať a proste dať na CDčko, to si myslím, že je aj taký dar, vieš. To je tiež iné, že najhoršie, ja keď napríklad aj niečo skomponujem, tak tomu neviem dať názov, takže keď sa ma spýtate, že prečo ten názov, tak proste sa mi to tam hodilo a jednoducho mi to tak aj dobre vystihuje, proste je to tak. A hlavne, že tam bol naozaj ten výbuch a jednoducho mňa to aj, to bola skúsenosť, naozaj, že to bola skúsenosť a krátko na to som vlastne skomponovala tú hlavnú skladbu, vieš. Tak keď som potom robila koncepciu celého albumu, tak tie skladby, ktoré už boli skomponované, ktoré som potom prearanžovala, alebo tak sa mi do toho jednoducho hodili, tak som to tomu potom dala taký ako celok.